Žijeme tak, ako chceme a nikto nám nemôže nič. Pravidla, bontóny, príkazy, zákazy, všetko je. Chcel by som, aby školy celkovo mali viac programu, aby to nebolo len o tom učení, ale aby to bolo aj o tom, že naozaj sa ľudia, alebo deti, alebo jak to nazvať, tínedžeri, aj zabavia. Som strašne rád, že tieto projekty existujú, lebo za mojich čias myslím, že takéto koncerty sme nemali. A možno, že to bude aj motivovať niektorých ísť zrovna na takúto školu, pretože vidia, že je snaha robiť pre tých žiakov viacej, ako ich iba donútiť sedieť v lavíciach a učiť sa. 3, 2, 1, poď! Skáče s nami každý bum, bum, poď, poď, poď! Skáče s nami celé mesto, poď, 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 poď! Skáče s nami Rakianska, tak poď, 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 poď! V rámci zatraktívňovania našich stredných škôl sme usporiadali fotosúťaž pre študentov našich stredných škôl. Je to stredná odborná škola beauty a služieb. Vanessa dala fotku v rámci fotosúťaže, ktorá získala na Instagrame 7300 lajkov, takže vlastne vďaka Vanese vyhrala vaša škola, tým pádom máte tento koncert tu. No a pozvali sme samozrejme aj študentov z okolitých škôl tu na Náračianskej ulici, takže super atmosféra, teším sa z toho, podľa mňa je to presne jedna z takých vecí, ktoré ukážu aj učiteľom, aj deťom, že župa je tu pre nich a snaží sa robiť pre nich dobré veci. Dostala som nápad premietať fotografiu alebo nejaké pozadie na plátno a zrealizovali sme to a hej, je to môj autoportrét, ale pomáhalo mi viacero spolužiakov, lebo niekto musel byť na počítači, niekto držať ten dataprojektor a niekto to tam stlačať z púšť. Zapojila sa do toho celá škola, takže učitelia a žiaci to všetci zdieľali a dostali sme toľko to lajkov. Všetko pekné sa stratilo dávno, už je koniec, hej. A ja už vlastne ani netuším, že kto vlastne si. OK, takže ešte raz, toto bol DJ Peter Pan. Paolo a Kvako, s nimi AB, obrovský bordel pre nich. Som rád, že som mohol túto akciu podporiť zrovna ja a že si decka vybrali mňa.